Nádherná grafika zase. Výborné. Na čo tam idem? Na čo? Pozri, koľko ľudí tam padá. A ja nič nemám. No tak sa budeme musieť nalútiť tady tudy. A počkaj, počkaj, počkaj. Odla čo tu vidím? Jasné, strieľaj po mne, áno. Je tu? A je tu vôbec volačo, aha. No, sice, kde sa návojov len? Jú, počkajte. Halloween sklad, tematika, to sa mi ľubí. Počkaj, lové tam nesmím, ale počkajte, lové mám už dosť, takže... Let's go! Nazdar, som doma! Vidím ťa tam za tým stĺpom. Schovaný, neschovaný, idem. Kamo, ty si nečakal, že to dostaneš, čo? Šani, ale tak ne toto mi. Inak, chlapci, našiel som dve fajné hry. A tie sú tu Battle Royalovky. A Šani, s tebou som ešte nekeca, ukáž, čo mi dáš. Máme tu ozaj nestem. Tak sa môžete tešiť na videá z týchto hier, pretože... Mastil som ich asi hodinu a môžem povedať, že to bol celkom úlet. Sorry kámo. Ja viem, že to zamrzelo, ale tak... Čo si tiež nožnicovo ruky Edward? Videl som film. A bol celkom fajný. Čo si zoberiem? Toto chcem. Kamo, dávaj. Jeme štrilac. Takže chlapci, tešte sa na nové videjka z nových hier a sú to Battle Royalovky. Kamo, včera som ich masil asi 2 hodiny a obidve ma chytili jak hovado. Je tu niekto? Je to alternatíva, pretože Fortnite mi seká a nebaví ma to, keď musím čakať 2 hodiny, aby mi to pustilo hru, alebo ma to hodí 2 razy do relaunchu. Veríte mi, či nie, ja spúšťam Fortnite hodinu. Áno, hodinu spúšťam Fortnite, chlapci. Hodinu. Zabrať. Nepoviem, že nie. Ale tak čo už? Tadadadadá, vola doma vidí a mohol by dojsť sem, pretože máme... Nemám quest, nemám brokovnicu na to. Náboje... Náboje není nikdy dosť. A máme. A počkaj, počkaj. To spravíme takto. 30 miniem, 50 si zeberem. Kde sa štrila? Á, na farmičke, tu som nebol, takže idem sa sem pozrieť, čo tu máme. Nového, ale tak vidím, že nič sa tu do... Je tu hľado? Nič sa tu nezmenilo. Šestka.
Delikato famózní, ukáž. Nábojů mám dost, to nepotřebujem. Nemáš dvere, tak si jich sprav. Počkaj, volako mi tu dedukuje. To si nečakal, čo? To si nečakal, kámo. Kámo, z tohto bude klip, z tohto bude klip. No, let's go. To mi vyšlo toto. Hele, oží. No, takže podíváme se sem. To by mala přistát ta blbost, či nie? Na čo to je toto? Ale je tu čestka, to se bude hodit. Díkec. Nemůžem. To. A jdeme dolů. Ale fakt nenajdem to auto. A, tu je. Já to nestěm. Kapánek nemyšlo, nevadí. Tam vidím voláky auto. Tam sa mydla, chlapci. Kámo, mi sadol do auta. Ty šmed, a ešte mi ho aj čhorol. Na, karma ťa dobehla. Šmejc, nevadí. Dobrá hra to bola. Čiže díky, že si sledoval toto videjko. Uvidíme sa pri ďalšom videu. Čau.